Ideš. Výrož video. Akcia! Ty jo, bože. 9-ročný drevorúbač. Pol. Nástroj. To si... Ozaj. Dobre, koniec! Počkať, nie, mám tam prsty. Mama tam má prsty. Pacha Filip tam má hlavu. Zápalky budú. Špáratka budú. Nechcem ísť na gilotinu iného stupňa. Dobre, miláčik. Môžeš ísť. Bacha, Fi. Akcia! O bože. Už idem. Dobre si, Raňajková. Ja to tvrdé tam. Všetky sú tvrdé. Ne, mám na mysli. Ne, tam, ďalej. To zelené. To zelené? Ty tu vidíš zelené drevo. Tam to do zelenou kožou, tam. Toto? Nižšie. To skôr teba rostne. Pána Beka. Udej! Ale jaký je dobrý. Ó, celá mama. Ideme ja. Toto je veľmi... Moment, ešte toto. Čo ešte? Toto. Filipko, pozor. Nechceš toto? Fi, pozor. Tak, poď sem. Tričko, nádych. Udej! Strechu rozbi. Udej! Nie, treba. Aj to nemu treba. Všetko treba. Udej! Treba hlavne trafiť pníče. Udej! Na to. Filipko, že ak susedia nemusia vedieť, čo robíme. Udej! Fi. Dokonáno. Filip. Tu ja. Filipko, a to není detská sekérka, to je... Nastupuje 7-ročný kulturista. Ale ak mám pekne posekaný. Počkaj, nemôžem si toto nehať ujsť. Počkaj. Odbíja posledná hodina drevu. Ty čo sa chceš? Ela, zašpiníš ho. Nevadí, dám si. Jak nevadí, ja to budem prať, nie ty. Fi, vzdal si to? Dobre, mama dorobí.